Samozrejme je viac vecí, čo človeka ako vie podráždiť. Jedna z nich je už toľko spomínaná hala. Toľko klamstiev a toľko osočovanie na moju osobu, čo išlo v tejto veci, a to treba pomenovať. Bol stranický príkaz, ako zabiť takýto projekt, a na moje veľmi veľké prekvapenie nikto sa nezastal v Petržalke, že by chcel tú halu. Teraz stanú noví kandidáti a bojovníci a budú rozprávať o budovaní športovisk. Ale my sme tu mali zo zahraničia investora, ktorý priniesol peniaze v kritickej dobe krízy a povedal v poriadku, budete to o 10 rokov, keď to skladujete, začnete splácať. Generácia, ktorá prišla po mne, jednak to politicky zneužila ako problém a druhá jednoducho povedali nie. Bez ohľadu na to, že Petržalčanom by mohli zlepšiť kvalitu života. Jednoducho, že to bolo v priestore, kde nastupuje voľnočasové aktivity, cyklo trasy a bežecké trasy. Jednoducho, o tomto celé bolo, že nikto sa nezastal týchto ľudí a sám som sa cítil tak jakešovský ako kôl v plote, pretože som bol presvedčený, že tá hala do Petržalky patrí, že tí Petržalčania si zaslúžia mať nejakú kvalitný priestor, nielen na šport, ale aj na kultúru a ďalšie podujatia. Predsa pozrieme sa, ako radosť nám robia volejbalisti, házenári, mládežnícke družstva, ktoré nemajú kde usporiadať európske a svetové šampionáty, ale vytešujeme sa z toho, že máme pekný zimák. Ja som rád, že Slovan má kde hrať, len už nikto nehovorí o tom, že miesto 21 miliónov bude stať 80 miliónov, to už ako keby malo ísť s tým. Ale navyše v súkromných rukách budú tie veci. Mojou predstavou bolo naozaj vybudovať niečo, čo zostane v meste, čo zostane v Petržalke, zostane v meste. Na úžasnom dopravnom obslúžení. Jednoducho. To je všetko veci, ktoré vedia, ale bolo treba vo voľbách zneužiť túto tému, bolo treba pomenovať a nakýdať na bajena, čo sa dalo. A to je presne to, voči čomu sa budem vždy brániť. Jednoducho nemôže byť stranický chtíč alebo stranická predstava na tom, ako zlikvidovať dobré veci nad záujmom toho občana. Jednoducho Petržalčan tú halu chcel, som presvedčený aj Bratislavčan v konečnej fáze, ale to bolo treba povedané, že dobre, ale nie Bajan. Ak toto má byť stranická práca, tak potom som rád, že už 10 rokov nie som straník.